Vážení priaznivci a sympatizanti komplexných obnovy bytových domov, je mi veľkým potešením, že po 17 rokoch úspešnej konferencie Komplexná obnova bytových domov vás môžem opäť pozvať na 18. ročník, ktorý sa uskutoční v dňoch 20. až 22. novembra v tradičnom mieste v hoteli Permon na Podbanskom. Ako odborný garant pevne verím, že vás potešíme 8 ucelenými sekciami, ktoré sú zamerané na legislatívu, architektúru, stavebné konštrukcie, materiály, technické zariadenia budov, ale aj na systémy technológie a realizácie, v neposlednom rade technické zariadenia budov a obnoviteľné zdroje energie a v posledný deň taktiež oblasť financovania a správy bytového fondu. Pevne verím, že vás osloví aj prostredie hotela Permon a bohatý spoločenský program. Takže neváhajte, 18. ročník je o 2 mesiace a pevne verím, že budete jeho súčasťou. Ďakujem a teším sa na stretnutie vo Vysokých Tatrách.